Asi nebolo radno stať blízko takéhoto bojovníka, či už pastiera. Mantinelok začínajú už malí, takmer od 6 rokov až po XX. Teda každý, kto má chuť, silu, môžeme ich podporiť krátkym potleskom, aby mali silu. Možno, že sa nájdú niektorí silní muži, ktorí ich podporia aj pokrikom bojovým. Nebojte sa, už ste to skúšali, ako sa kričí pred múzeom. Ki tudja, megpróbálhatja természetesen majd a bemutató után. Teda, kto po tomto programe bude mať odvahu, môže si to vyskúšať. Odniesie si domov okrem možnej výhry, možnej ceny a nejaké hurču na hlave. Zaslúžia si potlesk. Ďakujeme. Podporíme ich trošku, aby zachytili cieľ. Aj možno nejakým pokrikom. Asi tu súboj muža proti mužovi, ale s 2 krátkými palicami. Všimnite si, že je to vôbec nie žiadna sranda. Okrem obratnosti treba vedieť, čo ten druhý urobí s tými 2 istými palicami, ktoré aj jeden, aj druhý majú v ruke. Všetci sme